Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, menujeme sa Medstacku. Dnes budeme opäť pracovať s webpackom. Naším cieľom bude dosiahnuť to, že keď napíšeme do terminálu npm start, tak nám prebehne jednak transpilácia priamo so vstupným bodom app.jsx a hneď po tej transpilácii bude nasledovať viazanie do výsledného zväzku a spustí sa aj Node server. Otvoríme si VS Code. Chceme teda dosiahnuť to, aby z tohto súboru, ktorý bude vstupným bodom, vznikol v priečinku verejný, v priečinku JS, súbor zväzok JS. A tieto súbory, aby sa ani nevytvárali. Aby sa hneď vytvoril iba ten súbor zväzok JS. Takže tieto tri súbory si môžeme aj vymazať. Tiež aj postavu. Aj postavy. Už by sme ich nikdy nemali vidieť. Už sme si povedali, že webpack nedokáže natívne pracovať so súbormi s koncovkami JSX, potrebuje na to loader. Tak ideme si nainštalovať ten Babel loader. A keď sa nám ten Babel loader nainštaluje, mal by sa objaviť aj medzi vývojárskymi závislosťami. Tak si vytvoríme v koreňovom adresári ďalší súbor, konfiguračný súbor pre webpack s menom webpack-config.js. Bude to modul. Ten modul hneď budeme aj exportovať. Spustí ho webpack a bude sa riadiť nastaveniami, ktoré tu nájde. Webpack potrebuje vedieť vstupný súbor, od ktorého má hľadať tú cestu viazania. Tak začneme s týmto súborom app.jsx. Ten sa nachádza v priečinku zdroje app.jsx. Dáme tu aj bodka. Bodka označuje aktuálny adresár. Musíme si vytvoriť aj výstupný adresár. Tam, kde budeme ukladať ten súbor s menom zväzok. Tento raz to bude objekt. Najskôr to bude cesta k tomu súboru. A tú cestu vytvoríme absolútnu. Takže použijeme modul path, ktorý musíme za chvíľu nahrať. A jeho metódu resolve, ktorá nám vytvorí z argumentov v zátvorke, ktorými budú aktuálny adresár a priečinok verejný lomeno JS. Tak z tohoto nám vytvorí absolútnu adresu a potrebujeme tu ešte aj meno toho výstupného súboru, čo bude zväzok, píšem to samozrejme bez toho prehlasovaného zväzok JS. Aby sme mohli použiť túto metódu na vytvorenie absolútnej cesty, musíme si ten modul path importovať
pomocou syntaxe pre Node.js. Ten modul pad patrí medzi základné moduly Node.js. No a môžeme si pozrieť, čo vlastne z toho vznikne. Vytvoríme si tu nejaký dočasný súbor cesta.js. Naimportujeme sem ten modul pad. Dáme si do konzoly vytlačiť výsledok tej metódy, ktorá vytvorí absolútnu cestu z súčasného adresára, z aktuálneho adresára a z cesty verejný. Lomeno.js. Uložíme a spustíme ten súbor cesta. Mali by sme tu mať výsledok. Toto je tá absolútna adresa, ktorú nám vytvorí tento kód. Cestu nepotrebujeme, takže to môžeme hneď aj vymazať. A vrátime sa k tej konfigurácii. Teraz nasleduje dôležitá časť, ktorá sa bude týkať toho loaderu. Loaderu Babel Loader, ktorý umožní webpacku vytvárať zväzok aj zo súborov typu JSX. Takže bude to modul vlastnosť, to bude objekt, kde bude vlastnosť loadery, to bude pole objektov. Prvou vlastnosťou bude test, to bude pre aké typy koncoviek súborov ten loader bude fungovať. Použije sa tam regulárny výraz. Musíme si vytvoriť regulárny výraz, ktorý nám nájde všetky súbory, ktoré majú koncovku .jsx. Takže hľadáme súbory, ktorých koncovka začína bodkou, takže bodka označuje pri regulárnych výrazoch všetko. Keď chceme použiť bodku, tak musíme použiť toto lomítko a teraz má tá bodka význam bodky. Niekde si to aj napíšeme .jsx .js a napríklad dáme .js JSON. Tak potom tam musí nasledovať js x a tým x to musí aj končiť. Tam na to sa použije znak dolaru. Napríklad keby sme mali takúto koncovku, tak to neplatí k tomu regulárnemu výrazu. Musí to byť presne takto. Takže tu ten test napíšeme. Regulárny výraz sa dáva do takýchto zátvoriek. Teda má to začínať tú bodkou JSX a to sa to má ukončiť. Potom pre tento test použijeme loader s menom Babel
loader a ešte musíme využiť aj tie dva presety, tieto S2015 a React. To bude objekt, vlastnosť bude preset a budú v tom poli dva prvky. Prvým prvkom bude S2015 a bude tam aj React. Dáme si to ešte naformatovať. Uložíme a skôr ako to vyskúšame, musíme pomeniť v zdrojoch meno súboru postava.js na postava.jsx, pretože vďaka tomu Babel loaderu už bude webpack pracovať aj s týmito súbormi a ešte musíme pomeniť tu JSX, to je v súbore app.jsx a v súbore postavy tiež zmeníme koncovku. Malo by to byť všetko. Vymažeme konzolu a ide hodina pravdy. Takže musíme sa dostať do modulov Node. Tam nájdeme v priečinku bin, webpack. A teraz už nemusíme písať nič ďalej. Žiadne atribúty. Stačí stlačiť Enter. Máme tu chybu. Píše sa tu, že nám chýba vhodný loader. Ale ten loader by sme mali mať Babel loader. Tu mám chybu, naznačuje mi to aj farba. Jednak som prehodil poradie tých symbolov. Najskôr musí byť to spätné lomitko. A vidíme, že farba sa nezmenila, takže tam ešte stále ďalšia chyba. Tuto nemajú byť tie apostrofy. Uložíme. Vymažeme a skúsime to znovu. Vyzerá, že to funguje. Vytvoril sa súbor zväzok z týchto troch súborov. Takže si ešte spustíme server. Funguje to. Dobre. Aby sme si to zautomatizovali, tak zastavím server, prejdem do balíčka JSON a idem pomeniť sleduj. Môžeme zmeniť na webpack. Webpack bude sledovať a bude transpilovať aj vytvárať ten výsledný súbor zväzok. A môžem to pridať aj sem do štartu. Keď napíšem npm start, tak si spustím webpack v sledovacom režime a v inom procese použijem ten symbol end, spustím node a server. Takže ako keby som otvoril dve záložky v termináli. Uložím. Vymažem. Keď si pozriem stránku, nedá sa pripojiť k serveru. Napíšem npm start. Tak si poviem, čo sa tu stalo. Webpack sleduje a spustil sa aj server. Obnovíme stránku. Je to pravda. A teraz, že či beží súčasne aj to sledovanie webpacku, to
To si overíme tak, že si vytvoríme nový komponent menom hlavička. Takže zdroje, nový súbor, menom bude hlavička. .jsx. Hneď budeme tú triedu hlavička exportovať. Bude to defaultné exportovanie. Táto trieda rozširuje React komponent. Musí obsahovať metódu render, ktorá vracia značku null. Bude mať tá značka triedu null bar opačný, môže tam byť aj default. Zatiaľ to necháme takto a prejdeme do základného komponentu plochozem. Naimportujeme sem ten nový komponent menom hlavička zo súboru hlavička JSX a tú hlavičku vložíme ešte pred ten Jumbotron. Vytvoríme si nový koreňový prvok, pretože každý komponent musí mať jeden koreňový prvok, do ktorého to všetko vložíme. A sem dáme ten nový komponent hlavička. Vložíme a pozrieme sa, či sa nám stránka zmenila. Áno, takže vidíme, že to funguje. Zmenšíme si to tak, aby sme to mohli sledovať naživo. Toto nám bude stačiť. Odstraníme ten obrázok v indexe. Vložíme, obnovíme. Už máme tú hlavičku tam, kde patrí. A ideme ju ďalej upravovať. Môžeme si zatvoriť ten bočný panel. Máme to veľa naotváraného. Všetko pozatváram. Nechám si jedne tú hlavičku. No a teraz sem vložíme div, ktorý bude mať triedu container. Vidíme, že emet je inteligentný. Miesto class nám hneď dá class name. A do toho kontajnera vložíme ďalší div. Tento raz s triedou navbar. Hlavička. V tej hlavičke bude vložený tag A, ktorý bude odkazovať na tú istú stránku a v spane s triedou
navbar print použijeme glyfikon. Bude to glyfikon na nuk. Uložíme. Obnovíme. A tu máme ten na nuk. Len je príliš malý. Tu mám chybu. Úvodzovky majú byť tu. Uložíme. Obnovíme. A už je tá značka, náš brand, tak ako má byť. Teraz pridáme už normálny odkaz. Bude to neusporiadaný zoznam, ktorého potomkom bude li a v tom li bude nejaký odkaz. Opäť to bude odkaz na nič. Class name bude aktívny. Naskôr tu bude domovská stránka. Tak dáme domov. A pre UL dáme class name. Nav. Navbar. Nav. Uložíme. Obnovíme. A ešte pridáme jeden odkaz. Li vložíme do toho Ačko. Tento raz to už bude normálny odkaz na YouTube. A bude to odkaz na videa so sestrami, strihami. To, čo som chcel, použijem anglický názov. Toto už môžem skopírovať. Vložíme, obnovíme. Keď klikneme na sestry strigy, tak sa nám otvorí YouTube stránka. Domov mal byť aktívny. Triedu som dal na nesprávne miesto. Patrí do toho prvku li, uložíme, obnovíme a teraz vidíme, že je aktívny ten domov. Stránka funguje tak, ako má, hľadal sa načítanie skôr. Končím túto lekciu, kde sme zatiaľ dokončili prácu s webpackom.